na streche COZE, kde je 11 kolektorov v solárnom kvapalinovom systéme zapojených a je tu táto fotovoltaika. No najprv len veľmi stručne k tej fotovoltaike. Jedná sa o dva panely s kremíkovými článkami, sú z monokryštalického kremíku, o čom svedčí aj tá farba, aj tie skosené rohy. Stále sa jedná o výrezy z kryštálu, ktorý má priemer 12,5 cm. Tu vidno kontakty. Sú zapojené cez invertor, ktorý je vzadu, tu na spodnej strany uchytený. A tým pádom sa 12 V jednosmerného prúdu mení na 230 V striedavého prúdu, čo dodávame do siete významný výkon. Dobre, slúži to na účely skôr demonštračné a pre študentov. Poďme k kolektorom kvapalinovým. Pôvodné 4 kolektory, to sú tieto dva Heliotechy a tam tie dva kolektory českého výrobcu, na ktorého meno si momentálne nespomeniem, ale možno si spomeniem neskôr. Tie sme mali nainštalované v Heľanoch už v roku 1998, 7, niečo také. A čiže už majú za sebou mnohoročnú prevádzku. Dá sa povedať, že toto sú najjednoduchšie kolektory, ktoré boli v tej dobe na trhu, aj boli najlacnejšie, stáli asi 8 alebo 9 tisíc korún vtedajších. A je to veľmi primitívna konštrukcia, čo sa odrazilo aj na životnosti toho kolektora, pretože už nemá tie vlastnosti, hlavne tesnosť vane nie je taká, ako by mala byť. Zas jeho pozitívna vlastnosť je, že má veľkú plochu absorbéra a v tom letnom období funguje dobre, skôr v zimnom období má už potom veľké tepelné straty kvôli tomu, že toto je obyčajné sodné sklo. Tá izolácia tiež nie je z tej zadnej strany už dobrá, pretože došlo tam k vniknutiu vlhkosti, tým pádom už stratila tie pôvodné vlastnosti. Ani nemá selektívny povlak absorbéra a má pomerne veľký kvapalinový objem, tie potrubia jednotlivé, niekoľko litrov, si nepamätám presne, myslím okolo 4,5 litra, čo spôsobuje jeho veľkú zotrvačnosť a nie je schopný tak dynamicky reagovať na zmeny podmienok. Tieto dva kolektory sú kolektory austrálskeho výrobcu Solahard, je to model K. Prečo nevidíme absorbér? Dôvodom je prizmatické sklo, ktoré používajú, je to kalené sklo s nízkym obsahom oxidov železa, ktoré má také malé štvorčeky, prizmy optické, ktoré optimalizujú dopad svetu. Snáď. Tieto kolektory majú už tiež asi 10 rokov, sú zapojené aj spolu s jedným kolektorom z termosoláru do autonómneho gravitačného systému, ktorého zásobujú tu hore. Tieto kolektory patrili asi k tomu najdražšiemu, čo sme mali, alebo čo máme. A na nich je zaujímavý absorbér, ktorý nemá v sebe zabudovaný potrubný systém, ale vytvára prelismi medzi horným a spodným plechom prietokové kanály. Oni tomu hovoria, Austrálčania, diamond shape, diamantového tvaru, keďže to pripomína diamantový tvar pravdepodobne. Je ich asi 32 alebo 36 tých prietokových kanálov. Nevýhoda je zasa veľký kvapalinový objem. Výhoda je okamžité obmývanie povrchu absorbéra z vnútornej strany a tým okamžité odvádzanie tepla z povrchu absorbéra do teplonosnej kvapaliny. A nízky hydraulický odpor, keďže to sú paralelne zapojené prietokové kanály. Čo je ešte zaujímavé, že absorbér je oceľový, čo je, dá sa povedať, výnimka, tu nie je ani jeden absorbér a snáď ani na trhu sa nepoužívajú už. Dnes neviete nájsť oceľové absorbéry. Toto je kolektor z termosoláru a označenie či je 320, či 370, alebo 310, už si presne nepamätám. Aj tak tie označenia sa tuším aj menili. A jedná sa o kolektor hliníkovej vani, ktorý má hliníkový absorbér a medený rozvod v tvare registra, pokiaľ si dobre pamätám, a je
určený na zapojenie do gravitačných sústav, tým pádom aj obidva vývody, výstupy sú umiestnené na hornej strane kvôli skráteniu trás potrubných. Čo sa týka konštrukčného riešenia, je to veľmi vydarené riešenie, s ktorým nebol žiaden problém s tesnosťou ani tepelnými stratami. Je to vydarená konštrukcia, ktorú ja by som osobne odporúčal. Ale to nie je reklamné video. Dobre. Toto len veľmi ľahká, pretože nemáme tu dobrý prístup. Tuto je bývalý Heliostar 400V od Thermosolaru, čo je plochý nízkotlaký kolektor alebo plochý vakuový kolektor. To vakuový nie je celkom správne. Vidíme, že vakuum si drží v tom zelenom poli ešte stále od roku 2002-2003, čo je dobré, čo je lepšie ako udáva výrobca materiálov. Čo je zaujímavé na tom kolektore, že vzhľadom k tomu, že je evakuovaný, čiže z neho odčerpaný vzduch na zbytkový tlak nejaké kilopaskaly, snáď iba 1 alebo 10 kilopaskalov, tak v dôsledku toho je výrazne namáhaný transparentný kryt, teda to sklo. Preto musí byť podobreté dištančnými kolíkmi, ktorých počet je nejakých 550 alebo 560 a ktoré prenášajú to silové zaťaženie na zadnú stranu na vaňu kolektora a je vidieť, pokiaľ sa dobre pozrieme, takže to sklo pod tým tlakom je medzi tými kolíkmi preliačené, čiže aj sklo je svojím spôsobom prúžne a dokáže sa deformovať. Našťastie len takto. Dobre, ďalší kolektor je kolektor, alebo ešte by som sa vrátil, ma napadla jedna vec. Zaujímavé na týchto kolektoroch sú tieto vyústenia potrubí, ktoré sú 4 plus 2 vákuové vyústenia rovnako konštrukčne riešené. Tie vákuové nie sú problémom, ale tie 4 vyústenia potrubí, v lete je to jedno, ale v zimnom období, nakoniec aj teraz je cítiť, ten kolektor má horúcu vaňu. Účelom solárneho kolektora nie je zohrievať vaňu kolektora, ktorá ohrieva potom okolité prostredie, ale zohrievať vo vnútri, v absorbéri, alebo v tom potrubnom systéme, ktorý je v absorbéri, teplonosnú kvapalinu. Čiže je to zdroj odvádzania, nežiadúceho odvádzania tepla na vaňu kolektora. Prečo je to takto riešené? Kvôli vákuovej tesnosti. Výrobca v tej dobe nenašiel iné vhodné riešenie, aby zabezpečil vákuovú tesnosť, tak zvolil toto tepelne vodivé spojenie. Spomínam to pretože u kolektora, ktorý je určený predovšetkým na vysokoteplotné aplikácie, je to dosť podľa mňa závada, alebo teda negatívum, ktoré znižuje jeho hodnotu, inak je veľmi zaujímavo riešený a práve tou vakuovou izoláciou by mohol dosahovať vyššie výkony alebo vyššiu účinnosť, ako dosahuje, keďže stráca časť toho tepla týmto nešťastným spojením. My sme vyvinuli takúto priechodku, volá sa to Vakuov 2 tepelnoizolačná priechodka, tuším, a máme na to udelený patent, ktorá už prerušuje tento tepelný most a robili sme aj experimenty, kde sa meraniami potvrdilo, že tá redukcia toho prenosu tepla z potrubia na skriňu a vaňu je zásadná. To si možno pozrieme neskôr. No, tak prichádzame k asi najrozšírenejšiemu kolektoru od Thermosolaru, ktorý sa vtedy volal Heliostar 202 a teraz sa volá, tuším, TS 300. TS ako Thermosolar 300. Je to konštrukčne tá istá vaňa ako ten vedľajší kolektor. Akurát nemá vákuovú izoláciu, čiže je tam normálna vrstva tepelnoizolačného materiálu minerálnej vlny pod absorbérom. Absorbér je zasa hliníkový, rozvody sú medené,
Už to riešenie prechodu, samozrejme, keďže tu nie je vákuové tesnenie, tak sú tu gumové tesniace krúžky, ktoré zvládajú bezpečne zabezpečiť jednak oddelenie tepelné alebo tepelne nevodivé spojenie váňa potrubie a zároveň zabraňujú tomu, aby zabraňujú vnikaniu hmyzu, vody, vlhkosti a rôznych cudzopasníkov, ktorí navštívujú. Prichádzame k ďalším kolektorom, ktoré na rozdiel od predchádzajúcich majú plastovú vaňu. Vidíme nie celkom šťastné uchytenie týchto kolektorov na tejto sfére, keďže vaňa sa prehýba. Sú to kolektory spoločnosti Buderus a jeden je 3 a druhý je 2, ale tam sú nejaké písmená, myslím SKS a SKN, ale to si nepamätám. Pozrieme sa. A keďže veľa na nich nevidíme toho, tak môžeme si povedať len toľko, že patria k tomu drahšiemu a k tomu lepšiemu, čo je na trhu. Jeden je jednoduchšej konštrukcie, myslím, že nemá ani selektívnu vrstvu, druhý dokonca má aj argonovú ochranu prednej strany, čiže tam asi dvojité zasklenie a vrstva vzácneho plynu, čím sa redukujú tepelné straty prednou stranou. Posledné 2 kolektory sú českého malovýrobcu, ktorý v tej dobe sa začínal objavovať na trhu a rozbiehal svoj biznis a môžeme povedať, že napriek jednoduchej, garážovej výrobe dosiahol primeranú kvalitu a tieto kolektory po tých snáď už 13-14 rokoch nie je na nich badateľný nejaký problém, snáď s výnimkou ani nie. Žiadny problém. A už vtedy bol výrobca schopný zabezpečiť selektívny povlak, majú hliníkovú vaňu, hliníkový alebo medený absorbiátor snáď ani zistíme a pracujú spoľahlivo. Dôležité z celkového pohľadu je to, aby tie kolektory mali bezpečne hermeticky zabezpečenú vaňu. To znamená, aby do nich nevnikala vlhkosť, dážď a podobne. Potom, aby tieto prechody, tieto vyústenia boli správne urobené a z materiálov, ktoré sú aj odolné voči vysokým teplotám, aj voči UV žiareniu, aj voči vtákom. Keď sa pozrieme, tak toto je vizované od vtákov. To je teplne poškodené, aj UV. Ale kde tu budeme vidieť možno lepšie práve tie vtáky. Vtáky zistili, že je z toho lepšie hniezdo a prosperujú. Hlavne ich to nestojí vlastný materiál. To je tiež môže byť predmetom riešenia. Ako im znechutiť tento materiál. No, tak to sú asi všetky kolektory a všetko, čo som vám chcel povedať.